Stretávame sa pri príležitosti otvorenia výstavy Slovenka roka, ktorá prostredníctvom portrétov detailne mapuje anketu v roku 2011 a cez portréty hlavných víťaziek približuje predchádzajúce dva ročníky. Anketa Slovenka roka zaznamenala vo vydavateľstve Star Production prelom. Od roku 2009 dáva možnosť v 7 kategóriách oceniť dámy, ktoré svojimi najmä pracovnými výsledkami zaznamenali výnimočný úspech nielen doma, ale aj v zahraničí. Žena je však dokonalá ako celok. Ako manželka, partnerka, matka. Nominácia je teda ocenenie, predovšetkým jej morálnych a osobnostných kvalít. Vážania vzácni hostia, výnimočným Slovenkám roka je venovaná aj báseň šéfredaktorky Slovenky, Márie Mikovej, ktorú zarecituje riaditeľ divadla Andreja Bagara v Nitre, Jan Grešo. Dotknúť sa pocitov ženy je ako kráčať prstami po pavučine záhrade. Ráno sa zamotáš v jej túžbách, večer v povzdychoch, keď jej svetlo prechádza do tieňa a myseľ hovorí, som málo dobrá, málo perfektná. Hlavu citov často omotá prehra, ale srdce tyká svoj večný rytmus, v ktorom je aj tak pravá Eva. Ako evanjelium, ako viera, ako absolútna. Ako absolútna žena. Na začiatku a na jej konci. V záhrade ženy je uložená zem, v dotyku týka srdce, ktoré pozná odpoveď. Si pravá, si nežná, si perfektná. Pozývam vám prosím o slovo generálnu riaditeľku vydavateľstva Star Production, Máriu Rehákovú. Vážená pani Gašparovičová, milí zácni hostia, dovolte, aby som aj ja vás privítala v mene vydavateľstva Star Production pri príležitosti tejto výstavy, zahájenia tejto výstavy. Chcem vám, pani Gašparovičová, poďakovať, že ste 3 roky zobrala záštitu nad týmto projektom, a dokonca pred 2-3 dňami sme už dostali potvrdenie záštity aj na 4. ročník. Myšlienka vzniku ankety vlastne súbežne prebiehala s myšlienkou prerodu zmeny Týždenníka Slovenka. Týždenník Slovenka je najstarším časopisom na Slovensku, vychádza 64 rokov. Chceli sme ho trochu zmeniť, zároveň zadržať tradíciu, zároveň držať mienkotvornosť tohto týždenníka, čím týmto týždenník je známy, ale zároveň chytiť moderného ducha, modernej ženy. Ja myslím, že sa nám to podarilo, pretože vlastne čísla predaja, nákladu a stúpajúca tendencia čítanosti sú toho dôkazom. Anketa, myslím si, táto anketa Slovenka roka potvrdzuje, umocňuje význam tohoto týždenníka a milé dámy, práve na stránkach tohto týždenníka ste boli odprezentované, odkomunikované profesne, ale aj ľudsky. Mnohé z vás neboli známe pre slovenských ľudí a práve na týchto stránkach sa s vami zoznámili. Ďalej podporila to komunikácia cez Slovenskú televíziu veľmi dobrými, podľa mňa, vyhotovenými spotmi, ktoré presne definovali tie jednotlivé dámy. A zároveň to bol priamy prenos v Slovenskom národnom divadle Starej Budove. A táto výstava, kde sme na začiatku, kde dnes chceme otvoriť, vlastne uzatvára anketu Slovenka roka roku 2011. Dáva možnosť ešte bližšie návštevníkom tohto divadla spoznať cez tieto portréty, zoznámiť sa ešte bližšie s vami. Chcem využiť túto krásnu, neopakovateľnú atmosféru, aby ste si ju užili tak, ako to ja prežívam, že tú anketu sme takto proste pozdvihli, že práve v týchto krásnych priestoroch v divadle, čo znamená kultúrno-spoločenský symbol celého Slovenska,
tieto portréty budú vysieť. Musí to byť aj pre vás zážitok, užíme si ho vzájomne spolu. A za to, že tu môžeme vystavovať tieto obrazy, chcem poďakovať Slovenskému národnému divadlu a pozvať pána riaditeľa Martiny Hosem, aby nám povedal niečo pekné k našej výstave a zaželal úspech. Vážená pani Gašparovičová, vážená pani Behaková, dámy a páni, som nesmierne rád, že vás môžem privítať v mene Slovenského národného divadla na našej pôde, že môžeme privítať túto krásnu výstavu, ktorá je spojená s takou úžasnou myšlienkou, ako je jedna Slovenka roka. Patrí za to veľký obdiv pani Behakovej, nepochybne našej prvej dáme, že spolu s ňou sa podarilo vytvoriť túto anketu a oceniť postoj žien našej spoločnosti, zoznámiť spoločnosť aj zo ženu, nebo spomínala pani Behaková, ktoré možno neboli všeobecne známe. Takže ja želám tejto krásnej výstave, hlavne nech sa divákom páči a už najviac divákov v priestoroch novej budovy Slovenského národného divadla. Takže príjemný deň. Ja už pozývam prvú dámu Slovenskej republiky, pani Silviu Gašparovičovú, aby slávnostne otvorila výstavu anketu Slovenka roka. Než ju otvorím, chcela by som vás slovo povedať, vážená pani Reháková, vážené účastníčky ankety Slovenka roka 2011. Som veľmi rada, že sa môžem podieľať na hodnotení vašej úžasnej práce. Nie je to jednoduché, keďže nás sa chce naplno venovať profesii a stúpať stále vyššie. Má na starosti okrem svojho zamestnania, štúdia a zvyšovania úrovne svojej práce celú domácnosť, rodinu, výchovu detí. Nie je to jednoduché a preto vítam každú príležitosť, kedy je možné sa zoznámiť s úspechmi výnimočných žien. A tými ste tu všetky, ktoré ste tu a ktoré ste sa zúčastnili na ankete. Žiaľ, je obmedzený počet, máme veľa výnimočných žien a dúfam, že anketa bude každoročne pokračovať a postupne všetkých spoznáme. Želám vám veľa úspechov vo vašej práci a šťastie a spokojnosť v rodinnom živote. Dovoľte, aby som otvorila týmto výstavu. Dámy, ďakujem prvý dámy Slovenskej republiky, no a predtým, než sa pustíme do prezerenia krásnych obrazov, poprosím tenoristu Rosmina Redžiča, žiaka profesorky Evy Blahovej, nominantky na Slovenku roka 2010 v kategórii Veda a vzdelávanie, aby zaspieval áriu Questa o Quella.